Je tu 14. diel série EduPage je tým. Čaká nás veľmi, veľmi zaujímavá téma menom Zoom a interaktívna tabuľa EduPage. Takže prejdem na EduPage. Toto je môj pohľad, pohľad učiteľa a dáme si aj pohľad žiaka. Budem mať hodinu v 6. a nemčinu. Všetko bude tak, ako v reálnej hodine, s výnimkou toho, že Zoom žiaka tu nemám a bude iba jeden žiak pre jednoduchosť. Takže vyberiem si predmet, ktorý potrebujem, nemecký jazyk. Idem do príprav, som si urobil minimálny plán, téma, hudba a nástroje. Môžem si všetky karty vybrať, sú tam až 3. A teraz tu mám ikonku prehrať na tabuli. Takže ja som na EduPage, žiaké na EduPage, Zoom okno môže byť kľudne minimalizované. Ako mám teraz? Toto, čo vidíte dookola, to sa nikde neposiela, to vidí iba učiteľ. Ak chce. Dneska si uvidíme, že je dobré, keď aj toto pošle cez zdieľanie Zoom. Takže učiteľ spustil prezentáciu. Tu má počet žiakov v triede. Vidíme, že to automaticky priradí k tomu, k tej triede, ktorá bola na úvod vybraná. Tu má karty, aké sú tam. Keď klikneme na tieto 3 bodky dvakrát, tak nám to zmizne. Žiak sa teraz môže pripojiť. Obnovím jeho prehliadač a jemu sa objaví zelený pásik tu a nápis aj tu. Klikne na jednu z tých dvoch častí a vidí, že učiteľ bude prezentovať, musí čakať. Žiak tu nemá tie ovládacie prvky. Žiak môže robiť a vidieť to, iba čo chce učiteľ. Opäť zdôrazňujem, že toto nie je Zoom, to je reálny EduPage. Zoom okienko by mohlo byť niekde tu. Učiteľ spúšťa prezentáciu, to isté sa objaví žiakovi, opäť bez tých ovládacích prvkov. Každému žiakovi sa to objaví. Učiteľ môže sledovať, kto je prihlásený. Vidíme zeleným kružkom, že Juraj červený. Títo nie sú pripojení. Každý žiak môže odpovedať sám za seba, samozrejme. A keď to má hotové, môže odovzdať. Učiteľ môže vynútiť to odovzdanie, keď to už dlho trvá, tým, že spustí tento časovač 10 sekundový. To sa objaví aj žiakovi. Žiaci môžu pracovať aj v skupinách. To si ukážeme za chvíľu. Všetko dobré, zelená farba. Učiteľ vidí tiež, že žiak to mal dobre. Nevidí jeho presné výsledky, len vie, či to mal dobre, či to mal zle. Žiak, keď klikne tu, môže sa spojiť so spolužiakmi do skupiny. Keď to spojíme s tými miestnosťami na Zoom, tak ideálna kombinácia. Žiaci sa môžu poradiť a dať spoločnú odpoveď. A určia, že kto bude odpovedať za členov toho tímu. Opäť klik na tie 3 bodky a sme späť. Žiak sa nemôže posunúť ďalej. Učiteľ nemá čo vysvetľovať, takže nemusí zapínať zdieľanie obrazovky, dá ďalšiu otázku. Teraz tam môžeme urobiť nejaké chyby. Žiak nečaká na časovač, myslí, že to má dobre, dá odovzdať. Učiteľ ešte nevidí, že či to má dobre, či to má zle, vidí iba krúžok modrý. Vidí, že odpovedali všetci žiaci, jeden žiak z jedného, môže na to kliknúť a teraz má červený krížik. Žiak vidí svoje odpovede, učiteľ vidí, aké mali byť správne. No a teraz sa môžu spojiť. Učiteľ môže začať zdieľať svoj EduPage, môže použiť skratku, na iMacu je to Shift Command S. Teraz vybrať len tú správnu obrazovku, zdieľať. No a teraz toto vidí aj žiak. Učiteľ buď mu môže slovne vysvetliť, môže mu tu niečo napísať, aké sú koncovky,
E, S, T, T. Toto samozrejme vidí aj žiak, keby mal kameru, keby mal zoom. Tak učivo je vysvetlené. Učiteľ môže nechať už teraz zdieľanie obrazovky zapnuté a prejde na ďalšiu otázku. Majú aj žiak. A môže priradiť k tomu zvuku, čo počuje, správny obrázok. To je telefonovanie. Spev. Varenie. Počúvať hudbu. Teraz už nám hociak odpovede, čo ma napadne. Náhodou som trafil. A môžem odovzdať. Učiteľ to môže dať vyhodnotiť. A vidí, že som to mal zle. Môže mi to teraz vysvetliť. Môže vymazať tie staré poznámky. Len to by malo byť túto hodnotenie. To už bola, myslím, že tretia otázka. To tam asi objaví počase. No a to je všetko. V tejto úvodnej časti môžem ukončiť anotáciu. Môžem prejsť ďalej. A môžem ukončiť interaktívnu tabulu týmto spôsobom. Môžem to zatvoriť. Končím toto video.